Moje meno AZ a The Streets ti uvádza novú reláciu In The Zone. Pýtate sa, čo je In The Zone? Je to nová relácia, kde si ukážeme, čo je nové v The Streets, čo nás čaká a také si niečo spomenieme zo sveta NBA, takže check it out. Najnovší model, ktorý dorazil sem na prevádzku sú LeBron 22. Prvá colorway, ktorá prišla je tá Crown Jewel a potom druhá Monopoly. Okrem toho, že robili kolaboráciu na teniske, urobili to aj na konkrétnej hre. Kľudne napíšte do komentára, že čo si myslíte a že či si postaráte jednu domov aj vy. Ja Morant opäť robí svoje divočiny na ihrisku a s posledným dánkom sa to len potvrdilo, že je to momentálne jeden z najatletickejších rozohrávačov. A teda pozrite sa na ten highlight. How quickly he got up to put it down. Či to bude jeho prvý dunk alebo jeho posledný dunk, asi nám úplne na tom nezáleží, lebo jeho nové boty Ja 2 sú práve teraz u nás na prevádzke The Streets, konkrétne v tejto farbe Stargazer, Induction a potom z Halloween packu Nightmare, takže ja určite do jednej z nich idem, takže neváhaj, zastav sa, vyskúšaj. Krásny model v krásnej farbe, ktorý nám teraz dorazil, sú KD17 Amperly. Neviem, či ste vedeli, ale prvýkrát colorway Amperl sa objavila na KD4, ktoré z hodou okolností tiež máme teraz na sklade, takže kľudne, či si to vybereš ten najnovší model z Amperlov, alebo najstarší, je to len na tebe, sú dostupné. Z performance, smerom na lifestyle, alebo teda na retro, basketbal, sú to Jordan 4 Firka po 10 rokoch, opäť na trhu, opäť u nás na prevádzke, takže neváhaj, zastav sa po nej. Vy toto neceníte. Neceníte to. Lebo vy vyrastáte na Travis Scottoch, lebo máte 7 rokov, vy hajzli. Keď toto neceníte, tak my to samozrejme ceníme, lebo sú to práve Black Cement 3, ktoré sú opäť späť po, čo dáme tomu, po 6 rokoch. Legendary shit u nás na prevádzke stále, kým si zaspal, tak v pohode si sa vyspal a stále ich stihneš, ešte ich máme, let's go. Teda dve najlegendárnejšie siluety, či už je to Jordan 4 alebo Jordan 3, sú u nás dostupné, ktoré z toho si vybereš ty, kľudne toho do komentu. Jedno z najväčších prekvapení tejto sezóny je určite tým Cleveland Cavaliers, kde majú skóre teraz 17-1. Ak si bol fanúšik alebo stal si sa teraz ním fanúšik, tak je práve teraz chvíľa, kedy si môžeš dopriať dres od Donovana Mitchella, alebo teda od Nike, konkrétne v kolekcii City Edition. Okrem dresov máme k tomu aj všetky kraťasy a celú kolekciu, takže určite check it out. Okrem dresov a kraťasov k City kolekcii máme aj trička, napríklad tento variant je konkrétne Charlotte Hornets, potom tu máme long sleeve, ktoré je napríklad Brooklyn Nets a samozrejme zaujímavosť, hokejový dres, ktorý napríklad toto je Lakers, ako môžete vidieť. Samozrejme všetky kúsky okrem toho hokejového dresa máme aj v ostatných tímových farbách, a takže každý fanúšik si nájde ten svoj. Ako najväčšiu novinku na bratislavskej prevádzke som vám chcel predstaviť práve tento Puma stroj. Jedná sa o stroj, na ktorom sa viete zapojiť do súťaže. Súťaž bude nasledovná. Bude prebiehať počas decembra. Pri každom nákupe budete mať možnosť nahádzať highscore. Kto bude mať najvyšší highscore za ten mesiac, bude od Pumy odmenený. Veľmi jednoduché, takže príďte si to vyskúšať. Toto bola prvá časť relácie In The Zone. Ak sa ti to páčilo, hoď určite like, ak to chceš okomentovať, kľudne to komentuj. Každopádne, moje meno AZ a vidíme sa zase o týždeň a ďakujem za pozeranie.